Ja som sa s tým osobne nestretla, ale môj názor je taký, že ukazujú v médiách len to najhoršie, čo urobia zlú povedz pre Rómov. Neukážu to dobré, čo Róm urobí, to neukážu. Vždy len to najhoršie, že sa kradne. Prečo? Lebo niekedy nemajú na rožok, dajme tomu, hej. A keď vidia Róma, tak v prvom rade, čo vás napadne? Aha, už ide kradnúť. A máte predavačku v kuse za chrbtom. A môžete byť oblečená, neviem ako, ale vždy budete tá Rómka. Kradnú aj bieli, aj Rómovia, tak to poviem. Kradne aj žltý, aj modrý, aj fialový, nielen Rómovia. Takže ja tam rozdiel žiadny nevidím. No lebo, tak ja vám poviem to skrátka. Vidia tmavého, už si myslia, že kradnú. Ja si myslím, že kradne iba ten človek, ktorý jeho systém, doba, ľudia, spoločnosť vyslovene to donúti. Ja si myslím, že sú medzi nami ľudia, ktorí nemusí systém do toho nútiť, ale dáva im tu možnosť ten systém a budeme sa naozaj o vysokých krádežiach rôznych veľkých firiem, spoločností, ktoré okradú tento štát na daňových úľavách, na daňových podvodoch. A podľa mňa je to mnoho väčšia krádež, ako keď dneska niekto si niekde vytne strom, s ktorým si zabezpečí základné podmienky pre svoj život, aby si mohol zakúriť. Aby jeho rodina, jeho deti a on sám mal teplo a mal základné podmienky pre svoj život. Robia to aj bieli podľa mňa a netreba hádať všetkých Rómov do jedného vreca, lebo aj bieli sú takí a podľa mňa ešte aj horší. No niektorí hej, niektorí nie. No, niektorí Rómovia kradnú, lebo musia. Dajme tomu, sú to bezdomovci alebo spávajú vonku a oni si myslia, že jedno riešenie je pre nich, že si ukradnem niečo a mám. Kradnú možno, ale kradnú aj bieli. Mám kamaráta, nebudem ho menovať, je to ochránkar, hej, a pracuje v jednom hypermarkete. A tak som sa ho spýtal raz, že povedz mi pravdu, kto viac kradne, bieli alebo Rómovia? Povedal mi bieli. A on úprimne mi to povedal, ja som sa úprimne to pýtal, povedal mi, že bieli kradnú viacej ako Rómovia. No ja zase by som povedala, že politici kradnú. A kto mi to vyvráti, že nie?